PepsiCo. Ale čaute. To je Vitos Games. A so mnou je to spolu Mišo. Čaute. A my točíme vlog. Každý sa nás pozerá ako na idiotov. Že sa rozprávame s mobilom. Ale neviem. Točíme si vlogisek, tamto benga. Benga. A za nami je tu banka. Národná banka Slovenska. Ale ne. Robím si prdel. Nie je to Národná banka Slovenska. To je to normálna naša mestská banka. Jesus. Idem zo školy, dneska snad natočím ešte nejaké video. A toto je Mišo. Veľkobudovy, akorát ideme cez mesto a idem na busku. A idem domov. Tak. Snáď hovorím, že niečo natočím, urobil som si zase nové intro. Určite sa pýtate, Vito, drbe ti? Predvčerom si urobil intro a dnes zas? Nie, robil som si ho včera. Ale ne, urobil som si ho z toho dôvodu, že tamto som sa iba tak učil prvýkrát. Otade som sa ho iba učil robiť proste a ideme cez prechod. Fuck the police. A proste učil som sa, tak to nevyzeralo až tak dobre. Ale teraz to už bolo trošku profesionálnejšie. A babka sa nám stratila z dohľadu. Takže ja keď dojdem na busku, tak tam to ukončíme. A hnusné počasie zase dnes. Fúkalo. Ej! Ty! Odporný. No. Sorry, že nič nehovorím, ale keď nič nehovorím, prechádzajú ľudia. Nice bitch. Ale ne. Ideme pri Gimply, ne? Áno. Tam to bude Gimpel, o chvíľu vám ukážeme. Ja nechodím na Gimpel. A chodím na odbornú školu. Podľa mňa je to mnohem profesionálnejší. Že Mišo? A on ide. A on chodí tam. Takže. Tak, tamto máme kvetinárstvo, neviem, či ho vidíte. Tam to ide nejaká pička s chujom. Ale ne. Som ešte trošku nachcípaný, takže. Zase ľudia, ty kokos, oni ma väčšine nenechajú. Hello. Okay. Dvojník vybereš, jo? A zase pred nami idú naši rómski spoluobčania. Ty prasco! Angry Birds. Takže toto je Gimpel. Toto je Gimpel. Áno. A pomaličky sa s vami budem lúčiť. Poď. Pojde do rakoviny dať. To je van. Áno. Ty šalená je do raditeľov. Juj. Áno. Viete o tom, pán Rom, že budete na YouTube? A vyjadruje sa tam ako Joe Brambora v Mafii. Takže, asi tak. Tuto už máme menej občanov, aj rómskych, aj normálnych. Dúfam, že ma nepočujete. OK. What the fuck?
Roma. Yeah. Takže ideme pri čínskom múre, ale ne. Prvým si prdela, zase ďalší Rom ide. Čiže. Alebo to je Romka? Dobre, som ticho. Konečne. Nás tu nikto nevyrušuje, môžeme si dať takto pred seba. A ne, furt dole, idioti. Ale fakt na mňa, keď sme išli cez mesto, na mňa kúkali jak na idiota. Že, what the fuck, prečo sa rozpráva s mobilom? Jemu už kvalitne hrabe. Že sa nerehal lebo aj ty si zabere. Neboj sa, to je tak. Pick up. Power to surprise, alebo jak sa to hovorí. Ja už to neviem. Prebehneme na druhú stranu. Áno. Dámy a páni. Z auta na mňa čumí. Kurva. Skoro zjebal nohu. Ale to je jedno teraz. Ďalší človek ide pred nami. Ukážem vám aspoň pizzeriu ešte. Pizzeriu. Jo. Nejaká kurva ide pred nami. Jo. Bitch. Videli ste ju? Dúfam, že áno. Ďalšia kurva ide pred nami, no toto je nenormálne. Horšie jak v Bratislave. Oh je, zabočil si? Máš krásnu prdel. Jo. Tak dobre, o chvíľu sme na buske. A pred nami idú ďalší tlúpa rómskych spoluobčanov. No, dobre, čo mám. Jo, nehutor. V sobotu, aj nedeľu. Co ide? Ja. Farbila. Або nejak takto sa to volá. A je to obrovský hluk. Tatra než serma. Za nami človek. Takže sa nemôžem ukázať. Kto? Zubár. K. No, zubár. A ja to hovorím, že je to zubár. Áno. S prídavným slovesom K. Áno. Zubár. Príponou, ty pridávne sloveso. Ženský rod, alebo jak sa to hovorí. Neviem. Ani ja. Z trojky som mal slovenčinu. Ja som mal jedničku. Wow. Z trojky som mal slovenčinu, to Áno. si zabil. Z trojky som mal slovenčinu. Ďakujem ti, brácho. Z trojky slovenčinu, to som ešte nepočul. Áno. Ďalšia rómska spoluobčanka. A spoluobčan. Tuto ich nájdete veľa, takže si z toho nič nerobte. Čo vám poviem? Východ Slovenska. Som rád. Jo. A už ma bolí ruka, tak si to musím prechytiť do druhej. Sice teraz vyzerám jak idiot, ale to je jedno. Už to prechytím naspäť. Nehovor. Takže dĺžka vlogu 9 minút, pecka. Už skoro 10. Nevadí. Za nami idú občania. Teraz už nie rómsky. Rómsky idú na druhej strane. Robím si prdo. Kamión. Určite ste ešte nevidel kamión. Yeah! Like za kamión.
Takže my ideme pomaly do zastávky, už je to aj tak dlhé, takže ja sa tu s vami rozlúčim, tamto máte ešte obchod. A ja sa tu s vami rozlúčim. Ak sa vám tento vlog páčil, určite zanechajte like a zvyšok budete mať v popisku videa. Áno, takže ja s Mišom sa s vami lúčime a čus, bus. Vypni.